chalani, toto je to, čo nás otravuje. Tak ako, keď uvidíte na ulici, kľudne uchnite. Už nefotím. Ne. Už si robím video. Ahoj Danko, keď sa preberieš, tak toto proste bude video, ktoré si večer nahrával. Nedávaj to na YouTube. Pivách. Nedávaj to na YouTube, hlavne. Môžeš to dať na YouTube. Môžem? Môžeš to dať na Zajtra YouTube. to bude na YouTube. Pretože akože... Tagnem ťa tam. To bude tam v tvojom Facebooku. Ty kokos, akože pupáky vyskúmaš, alebo čo teraz presne, alebo záber na moje zuby, alebo ako... Ja neviem. Chceš nejaký vtip? No Dám ti ten s toastom. Nejaký neslušný. Je ten 20 minútový, Áno. no. Koľko času nemáme. Tak nič, no. Ale nie, dám ti jeden, taký tiež vtipný, nevtipný, teda nevtipne vtipný, podľa mňa, nie, vtipný, nevtipný. Toto presne tam bude, že stretne pavúk mravca a pavúk mu hovorí, zjem ťa. Ty si pasol pointu mojho vtipu, lebo si proste sa načal za pivom, akože nevaj sa. Aj tak by som to nepochopil asi. Teraz je to dovysvetli ešte. Off the camera. Však akože pavúky normálne jedia mravce a takéto tie chrobáčiky a tak, ne? A pavúk mu hovorí,